Pokoj, pokoj, ty čo zjapeš? Čo zjapeš? Veď som sa učesal, aj čelo som si vyleštil. Ježiši Kriste. Nie, Ježiši Kriste nie, to až potom, keď budem v nebi. Ježiši Kriste, Oto si to ty? Priznávam, som balok. Ale mám Otovú masku, vieš, teraz vyrábajú veľmi dobré padelky Ota. Prosím ťa, nerob si srandu, ja... Preboha, ja som... Ježiši Kriste, ja som videla namiesto teba toho, čo ma... Znásilnil a dobil... Tak to pozor, tak pozor! Ježiši. Pozor, mňa do tohto nenamočíš. Ja by som nikdy nikomu neublížil. Ja som nežný. Ja viem. Pochop, že ja som namiesto teba videla jeho preboha. No dobre, tak toto si rieš s Vilmou alebo s Blatnou. Ja som si prišiel pozrieť tvoju tvár. Na preľudy nemáme čas, ty potrebuješ plastickú operáciu tváre. Lebo nakoľko tá tvoja, to vidím, aj cez ten hrubý obves je dosť poškodená. Áno, a na čo mi je nová tvár, keď moja hlava je úplne chorá, hm? Na čo? A na čo ti bude hlava fit, keď tvár bude na hovno? Tak sa ukáž, poď.